Pozývame vás do našich prevádzok mesiarstva Briped na Hlinách v budove Hand v Považskej Bystrici na rozkvete pred nemocnicou s poliklinikou a v Pružine. Čaká vás tradičná chuť slovenských výrobkov značky Briped. Každý deň v ponuke čerstvé meso bravčové, hovädzie, kuracie, morčacie meso a divina, grilovacie klobásky, meso údené klasicky na dreve, domáce varené výrobky. Možnosť objednať na rodinné a firemné akcie grilovacie špeciality ako kolená, rebrá, krkovička bez kostí, kuracie stehná a prsia, ale aj darčekové koše s výrobkami z našej firmy. Kvalita za vynikajúce ceny spojená s ochotnou obsluhou vás čaká v mesiarstve Briped. Príďte a vyberte si z najlepšej ponuky v okolí. Tešíme sa na vašu návštevu. Prajeme príjemné prežitie vianočných sviatkov a šťastný nový rok 2020.